Proste ja som férový chlap a keď niečo nie je ku mne, tak, tak svoje emócie niekedy neviem ovládať a preto sa, sa stáva, že veľakrát aj na to mlade vybuchnem aj do rozhodcov, čiže, čiže určite som starší, určite som sa už počul z veľa, z veľa vecí a myslím si, že už mám 27 rokov, čiže už to je o mnoho, o mnoho lepšie, ako keď som mal 20. <laughs> čiže,